V nasledujúcom videu si ukážeme, ako si vytvoriť cenník tovarov a služieb priamo v iKrose. Na záložke Obchod zvolíte možnosť Tovary a služby. Novú položku vytvoríte kliknutím na tlačidlo Nová položka. Vyplníte názov, popis, množstvo v daných jednotkách, cenu bez DPH a stanovíte si výšku DPH. Môžete vybrať typ položky a ak máte aplikáciu prepojenú s e-shopom, zvolíte, či doň položku chcete prenášať. V prípade pridania podobnej položky môžete vytvoriť kópiu a ak tovar alebo službu už neposkytujete, jednoducho ju vymažete. V prípade, že obsahuje váš cenník viac položiek, môžete sa v nich ľahko orientovať vďaka vyhľadávaniu. Pridávanie položiek na doklad z cenníka je užitočná funkcia, pri ktorej sa položky a informácie o nich na doklad automaticky načítavajú iba z cenníka. V prípade preklepu sa vám chybné produkty a služby nebudú ukladať do cenníka, čím si v ňom udržíte poriadok. Túto možnosť môžete prepnúť v nastaveniach v záložke Údaje na dokladoch. Zapnutím funkcie sa vám budú do cenníka pridávať všetky položky zadávané na dokladoch. Pre viac informácií o nastaveniach účtu si môžete pozrieť naše videá nastavenia účtu a prémiové funkcie v nastaveniach účtu.